My dávame vianočný darček sami seba až do roztarhania. Čiši starý, čiši mladý, nepatrujšie s doktorami, bo už na tvoj koniec nebude. Lebo budeme špívať zvesná z pišničky z CD-čka Mloci 25, ktoré sme ich dali pred 2 rokmi. Mal som konia, malú chajdu drevenú, rád som chodil. Zde budeme hrať v civile. Oni chcú tu postaviť si kantínu. Zde budeme šedieť pri tým. Ja sme sa. Vlastne oslávame tak, jak sme doteraz už 28 rok šalené v kostýmoch Šariština. Bož! Aj znovu vec, a to je klubový program pre tých dosto ľudí. A už vopred vám ďakujeme za váš neutichajúci potlesk! Prichystaj si pušku na karibu, rozsmechom a sa nenakladaj. Ešte dušok stalo, je zajda už na jukone, čaká ťa tvoj zrub, čaká ťa hlad.